Lekcia číslo 91. Zázraky sú vidieť vo svetle. Je dôležité si pamätať, že zázraky a vízia spolu nevyhnutne súvisia. Je potrebné opakovať si toto a opakovať si to často. Je to ústredná idea tvojho nového myšlienkového systému a vnímania, ktoré je jeho výsledkom. Zázrak je stále prítomný. Jeho prítomnosť nie je spôsobená tvojou víziou a jeho neprítomnosť nie je dôsledkom tvojej neschopnosti vidieť. Prejavuje sa tu iba tvoja schopnosť si zázraky uvedomovať. Vo svetle ich uvidíš, v tme nie. Svetlo je teda pre teba rozhodujúce. Ak zostaneš v temnote, zázrak neuvidíš. Si preto presvedčený, že neexistuje. Vyplýva to z predpokladov, z ktorých temnota vychádza. Popretie svetla vedie k neschopnosti svetlo vnímať. Neschopnosť vnímať svetlo znamená vnímať tmu. Svetlo potom pre teba nemá zmysel, napriek tomu, že je prítomné. Nemôžeš ho využiť, pretože nevieš o jeho prítomnosti. Zdánlivá skutočnosť temnoty pritom činí myšlienku sveta nezmyselnou. Ak ti niekto povie, že to, čo nevidíš, existuje, znie to ako nepričetnosť. Je veľmi obtiažné presvedčiť sa, že nepričetnosť je nevidieť to, čo je, a vidieť to, čo nie je. Nepochybuješ o tom, že oči tela môžu vidieť. Nepochybuješ, že predstavy, ktoré ti ukazujú, sú skutočnosťou. A tak veríš v temnotu, nie vo svetlo. Ako je možné to zmeniť? Pre teba samotného je to nemožné. Ale ty na to však nie si sám. Tvoje úsilie, či už je akokoľvek chabé, má silnú podporu. Keby si si len uvedomil, aká veľká je táto sila, pochybnosti by ti zmizli. Dnes sa budeme venovať pokusu umožniť ti túto silu pocítiť. Až túto silu, ktorá ti približí zázrak na dosah, v sebe pocítiš, nebudeš pochybovať. Ako náhle si túto silu v sebe uvedomíš, zázraky, ktoré pocit slabosti skrýva, i hneď vstúpia do tvojho povedomia. Trikrát denne venuj 10 minút chvíli stíšenia, kedy sa budeš snažiť opustiť svoje slabosti. To sa dá dosiahnuť veľmi ľahko, keď si povieš, že nie si telo. Viera smeruje tam, kam chceš. A podľa toho dávaš inštrukcie tvojej mysli. Tvoja vôľa zostáva tvojim učiteľom a má všetku moc činiť, čo si učiniť praje. Môžeš uniknúť telu, ak sa tak rozhodneš. Môžeš prežiť silu, ktorá je v tebe. Dlhšie cvičenia začni nasledujúcim prehlásením pravdivého vzťahu medzi príčinou a následkom. Zázraky sú vidieť vo svetle. Oči tela svetlo nevnímajú. Ja však nie som telo. Čo som? Otázka,
ktorú tento výrok končí, je potrebná pre naše dnešné cvičenie. To, čo si myslíš, že si, je presvedčenie, ktoré je nutné odčiniť. To, čo skutočne si, ti však musí byť odhalené. Presvedčenie, že si telo, si žiada opravu, pretože je mylné. Pravda o tom, čo si, sa obracia na tvoju vnútornú silu, aby si si uvedomil, čo taká chyba skrýva. Ak nie si telo, tak čo si? Potrebuješ si byť vedomý toho, čo Duch Svätý používa, aby v tvojej mysli nahradil obraz tela. Potrebuješ cítiť niečo, v čo by si mohol vložiť svoju vieru, keď ju odoberieš telu. Potrebuješ skutočnú skúsenosť niečoho iného, hmateľnejšieho a istejšieho. Niečo, čo si zaslúži viac tvojej viery a čo skutočne je. Ak nie si telo, čo si? Úprimne sa opýtaj. A potom po niekoľkých minútach dovol, aby chybné myšlienky týkajúce sa tvojich vlastností mohli byť opravené a ich protiklady zaujali ich miesto. Povedz si napríklad: nie som slabý, ale silný. Nie som bezmocný, ale mocný. Nie som obmedzený, ale neobmedzený. Nie som pochybujúci, ale istý. Nie som ilúziou, ale skutočnosťou. Nemôžem vidieť vo tme, ale vo svetle. V druhej fáze tohto cvičenia sa pokús tieto pravdy o sebe použiť. Sústreď sa zvlášť na prežitie sily. Pamätaj si, že akýkoľvek pocit slabosti je spájený s presvedčením, že si telo. S presvedčením, ktoré sa mýli a nezaslúži si dôveru. Pokús sa tomuto pocitu prestať veriť. I keby to malo byť iba na okamih. Postupne si budeš zvykať veriť niečomu hodnotnejšiemu vo vnútri seba. Na zvyšok cvičení sa uvoľni a buď si istý, že tvoje úsilie, akékoľvek skromné, je úplne podporené silou Boha a všetkých jeho myšlienok. Z nich bude tvoja sila pochádzať. Vďaka ich pevnej podpore v sebe pocítiš silu. Pri tomto precvičovaní, v ktorom zdieľaš rovnaký účel, ako je ich vlastný účel, sú s tebou zjednotené. Im patrí svetlo, v ktorom uvidíš zázraky, lebo ich sila je i tvojou silou. Ich sila sa stane tvojimi očami a ty uvidíš 5-krát a 6-krát za hodinu. V primerane pravidelných intervaloch si pripomínaj, že zázraky sú vidieť vo svetle. Ak sa stretneš s pokušením, určite použij dnešnú myšlienku. Pre tento zvláštny účel bude užitočná následovná forma. Zázraky sú vidieť vo svetle. Nech kvôli tomuto pokušeniu nezatváram oči. Koniec lekcie 91.